Politika, ktorá sa uplatňovala v rozvoji poľnohospodárstva za posledné roky, nás doviedla do stavu, kde nám sa rapidne znižuje zamestnanosť na vidieku, znižujú sa nám produkčné kvóty v jednotlivých komoditách. Výsledok je, že je zvýšený dovoz potravín na Slovensku a vysoká nezamestnanosť na vidieku. Je potrebné tento stav zmeniť. Podhorské oblasti a hlavne tento región Žilinského kraja je dobrým príkladom na to, aby sa mohla rozvinúť hlavne špecializovaná živočíšna výroba. Okrem toho je ale treba porozmýšľať, ako by sme dokázali zvýšiť zamestnanosť aj tam, kde poľnohospodárstvo momentálne nefunguje. To znamená v tých obciach, kde neexistuje poľnohospodárska výroba v podstate ako jediná možnosť zamestnania. Tam zvažujeme, že by sme vstúpili aj kapitálovo cez štátne prostriedky na prechodnú dobu, kvázi cez nejakú požičku, a odštartovali by sme tam špecializovanú živočíšnu výrobu.